Vítajte v ďalšej epizóde Horstolku. Dnes sa nachádzame v Handlovej, je 7 hodín ráno a pozvanie prijal reprezentant Serazovej otec Mario Hring. Vítaj. Díky moc. Poďme na to. Strihame, kto ide prvý? Hej? Dobre, idem prvý. Vyberám si z rohu. Hneď prvá. Na čistý alebo dosku? Ako chceš prehrať si, vyber. Si, tak hneď to rovno, háčko. Háčko? Mario, vieme, že tvoja prezývka alebo stredné meno je Larry. Ako prišlo k tejto prezývke? Alebo pamätáš si nejakú presnú situáciu? No, pamätám si presnú situáciu. Presne boli sme... vtedy v Prievidzi vonka, boli sme ani po nejakom zápase alebo niekde a taký kamarát, poznali sme sa asi deň, dva, že boli sme niekde a hovorí, že ty si Larry. A hovorím, že prosím, tu sa podobáš na Larryho. A hovorím, že jaký Larry, že prečo? Aha. Že neviem, tak proste, že vyzeráš jak Larry. A hovorím, že okej, však tak a odtedy Jaško a všetci chalani ostatní ma začieval Larry a vlastne už aj teraz ostalo mi to dodnes a chalani, čo ma predtým volali Mario a normálne, že neboli zvyknutí na to, tak už ma tiež volali Larry, takže to také, že... Top, takže odnes Larry, bude moja opäť ľavá strana. Ja si tu vyberám ale do štičku. Jo, lávačko layup, easy, ne? Easy, kľudne môže aj pravou. Šestka na jednej nohe. Keď ju chceš, tak ti ju dám. Vlastnou zbraňou ideme na neho. Op, balans. Balans nikde. Ajajaj, haha. Ktoré boty sú tvoje teraz najobľúbenejšie a podľa čoho si vyberáš tenisky, ak si kupuješ? Predpokladám, že si ich kupuješ z The Streets. Tak. Chalani ma podporujú v mojej kariére, čiže za to som veľmi vďačný. Celý život som bol proti tomu, ale tento rok vydali brutálnu botu, sú to Lebrony. A ja osobne som nebol ich nejaký fanúšik, väčšinou som bol v Kyrie. A tieto typy, čo boli skôr také rozohrávačské na ten grip a podobne. Čiže Kyrie bola moja topka, ale teraz sú to Lebrony 20-ky. Mám asi zo 4-5 párov doma, čiže som ready na sezónu. Chalani, ďakujem. A... neviem, tá bota je úplne, že nie je taká ťažká, ako bývala a pripomínajú mi kobička. Staré kobička, čiže... Môže byť. Čiže majú tu, sú pohodlné, nemusím sa na nich nejak že zvykať a tak, čiže... A sleduješ aj nejaké technológie, alebo čisto len pocitovo, keď si nasadíš na nohu, tak... No, technológie moc nesledujem, akože čo sa týka, že predtým, ako si niečo kupujem. Skôr, že čo mi pocitovo príde, ale viem, že vy robíte teraz brutálny review. To je také zaujímavé, že je to niečo iné, no, ako sledovať 10-minútové video, ako niekto zohýba tenisku a podobne a to robí takéto veci, čiže takéto krátke minútové... Snažíme sa niečo rýchle, aby to zaujalo je to na TikToku super. Čo najrýchlejšie. Presne, to je nová doba, čiže tak. Dáme si trojku z jednej nožky. Ešte som nikdy nedal. Fakt? To je moja špecialitka, ale neviem, či o 7 ráno. No, toto je na toto ihrisku úplne najhoršie. Počkáme ťa. Že ideš až oné. Na malé divy. One hour later. Ľudia ma tu vedia niekedy podporiť. Fanúšikovia na balkónoch. Aha. Yes. Ty kakas. Yes. Joj. Ale teraz dám. A dve po sebe! Jor! To už sme boli inde. A tu 6 hodín ráno, nie je to len tak. A tu je moja špecialitka, ale neviem, či o 7 ráno. Je 7 hodín ráno. A to mi nevychádza. Vlastnou zbraňou proti sebe, čo? To nevadí. Top. Mario, ako vznikol hashtag Shop for Life? Wow, takže to je taktiež
príhoda s Marekom Jašom, neviem, či ste sa jeho všetko pýtali, alebo... To vidím na Instagrame. To je akože také, keď sme hrali s Marekom v Previzi, tak sme si tak niekedy povedali, že ty šrob, také nejaké... Proste šrob. Si šrob, neviem, že či to... Mamina mi ide so psom. Pozdravím maminu. Nazdár, kde si ty? Toto je pes obranca, Čo, brániť? OK, utekaj za maminu. Utekaj. Označenie nejakého človeka, okay. Presne vieme my v našej partii, že kto je šrob a kto nie je šrob. To je dobrá vložka, ne? KD, na jednej nohe. Ty kokos. To som teraz robil s deťmi na kempe. Takže to budem vedieť. Kokos. Čo sa to tu deje dneska? V mojom húde ma to rozbije. Mario, okay. Tvoja tvrdohlava a sebavedomitá práca ťa doviedla veľmi ďaleko v baskete. Uh-huh. A mal si niekedy situáciu, kedy si možno bol blízko k bitke s nejakým spoluhráčom alebo možno trénerom? No, asi aj hej. Keď som bol mladší, tak som bol celkom taký, že ťažko, nie že som ťažko znásal niečo, ale ja som celkom špecifická povaha, že som dosť tvrdohlavý, tak ako si povedal, a keď niekto mi nakladá, tak niekedy sa aj uzavrie do seba, a keď už to je veľa, tak už si aj poviem niečo. Ale trošku som sa z toho poučil, že vlastne už teraz aj v tom vyššom basketbale, keď niečo povieš trénerovi, tak... A stalo sa to aj v nejakom vyššom ročníku, alebo určite, bolo to len mladí? Určite už sa to stalo aj u mužov, ale zápali emócií skôr, že v zápase, okay. V zápase proste vyhrotená situácia, tréner začne do teba niečo, tak mu odpoviem. Ale potom samozrejme po zápase vždycky som prišiel za tým trénerom, lebo niečo, podali sme si ruky a bolo to v pohode. Mm-hmm. Vieš, že on to tiež chápe, že ten hráč musí mať nejakú emóciu cez ten zápas. No, a ja som emotívny veľmi. A myslím si, že každý, kto hrá basketbal, tak pozná túto situáciu. A myslím si, že to je aj taká tá priebojnosť, že tí tréneri to aj akože berú a akceptujú. Ako byť zláknutý a neísť na to ihrisko potom. Ale to ma zase vie tak namotivovať potom, že možno aj tréneri to robia na schvál, lebo aj keď sa naserem, tak potom na ihrisku ešte okay. Ja zaberem a... Pomáhate aj trash talk? Vieš čo, ja som neni nejaký extrémny trash talker, že by som ja začínal. Mm-hmm. Ale už sa mi veľakrát stalo, napríklad v Maďarsku, keď sme hrali, prídem, vieš, ruky podávaš na začiatku a prídem za jedným Američanom a takto na mňa kúka, ani mi ruku nepodá. Vravím, že OK, dostal 15 bodov prvý polčas, vravím. Takto som prišiel za ním teda na polčas, že no čo? Začal mi on dávať, čiže to bolo také, že museli nás rozdielovať na polčase. Sice sme zápas prehrali, na konci odohral aj on dobrý zápas a ja. Bolo to v pohode. To bol prvýkrát v histórii, že som... Kto ide teraz hádzať? Ja? Prehral si čo? No všetky som prehral zatiaľ. Fakt? Mhm. Takže môže byť prvý, čo ty prehráš vlastne. Dobre. To môžem tak spraviť. No ešte nehovor, hop. Nie. Pozdraž chrbát. Ja neraz prehrávam, čiže... To sme dvaja. Nič klasika. Za tri? Aha, ale od oštičky. Ej, od osku, za tri. A viem, že lavák, nemáš to rád z tej strany, yes. Si vychytal presne stranu odosku. Akurát to povedal, že ešte nevyhral, takže ideme na to. Mario, si hrával v rôznych kluboch, v rôznych krajinách. Uh-huh. A v ktorom klube boli najlepšie podmienky na rozvoj hráča? Môže to byť či už mladých, alebo tvoj vek. Ty si mladý, ale si už vlastne s Hej, už som taký, že medzi. Medzi Ačkom, takže v ktorom to bolo najideálnejšie, by si povedal? Alebo na rozvoj, hej? Na rozvoj, daj na kľude na rozvoj. Kde sa ti venovali možno aj osobne, nielen, že tak musíš vyhrať a... Jasné. Vieš čo? Asi to bolo, keď som podpísal môj prvý kontrakt v Taliansku. Uh-huh. Keď som odchádzal ako 17-ročný do Talianska, lebo tam som mal zmluvu viacročnú a tam bol vlastne ten program nastavený tak, že oni zobrali asi 5 mladých hráčov a chceli ich proste vylepšiť, aby upgradovať a proste venovať sa im, že tam to bolo fakt založené na tom, že OK, hrával som síce mládežnickú kategóriu, ale trénoval som s mužmi individuálne a tak, že proste oni chceli, aby sme boli budúci hráči toho tímu. Áno. To sa im aj v skutku podarilo, len sa tam potom nešťastne stalo, že oni nejak vyskladali tím, hrali sme Champions League a vtedy sa zostúpilo z ligy, vlastne zo série A.
a všetky tie kontrakty, čo sme my mali, tak sa vlastne zrušili, lebo tam máš, keď vlastne vypadneš z prvej ligy, tak sa ti všetky kontrakty ruší. Aha, okay. Tak vtedy to bolo pre mňa také obdobie, že fú, ani som nejak nehral v mužských kategóriách, vtedy som akože bol ešte, koľko som mal, 20 rokov Champions League, vieš, veľká liga, jedno s druhým, nemal som nejaké čísla, že by som sa predal alebo niečo. Tak to bolo také, že vtedy si pamätám, že mi aj tréner Rudeš pomohol sa dostať do Osieku, do Chorvátska. A tam sa mi podarilo zahrať výbornú sezónu a odtiaľ som sa zase posúval ďalej. Čiže podľa mňa asi toto Taliansko na začiatku mojej kariéry, takej profesionálnej. A nejaké negatíva, čo by si mohol spomenúť možno? Čo ti nejak vadí v tých kluboch, či už po manažerskej stránke, alebo nejaký prístup, fanúšikovia, možno sú nejaký problém v kluboch? Vieš čo, asi najväčší problém pre mňa a je... A to môžeš povedať samozrejme. Jasné, tak nebudem menovať klub alebo jedno s druhým, ale si myslím, že tomu hráčovi nedajú takú voľnosť, že ho proste limitujú, vieš, že... A ako to povedať, že nemáš ten freedom na tom ihrisku. A čo ja reálne som taký, že pokiaľ mi toto niekto nedá, tak som neni kreatívny, som nejaký taký, ako keby vo väzení sa cítim, že nemám to, čo by som vedel dať tomu tímu. Že napríklad, ja neviem, tréner od nás vyžadoval zakončovať útok 20 sekunde. Vieš, dneska moderný basketbal sa hrá up and down, proste prvé riešenie. Ja som taký, že keď vidím, nahrám. Či spravím chybu, či nie, vieš, že nerozmýšľam na tým moc. Už samozrejme potom, keď už je 3-4 chyby, už si tak uvedomím, že ja. Potom neskôr. Hej, ale o toho som sa tiež poučil, že trošku niekedy slow down, že... Ale toto by ma tak najviac asi limitovalo, že na také negatívne, že ti nedajú... A stalo sa ti to už predpokladám. Hej, že ti nedajú ten priestor, tí tréneri. Jasne. Ale väčšinou je to tak naopak, že dajú, ale už sa mi stalo, že aj som bol taký, že... Jasne, nemal zviazané ruky. Nemal tak... som, presne, nemáš tú svoju pohodu. Horho. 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 Morho. Morho. Ďakujem. Zo stredu trojička, o dosku. To by som mohol, nie? Ale kde? Ja som nenaposiloval. Hor. No. Mario, aký skill rozvíjaš cez to off-season? Pridávaš niečo do svojej hry, alebo venuješ sa proste tomu, čo vieš a nejak to iba zlepšuješ, alebo máš niečo špecifické, čo chceš pridať do svojej hry? Tak tento off-season momentálne je taký špecifický pre mňa, lebo som po zranení, po únavom zranení, žiadne zranenie, čo by sa mi stalo v hre, alebo tak. Čiže snažím sa na tomto, že teraz momentálne pracovať na mojom tele, lebo to za posledné roky som mal také obmedzené, keďže bola reprezentácia, takže stále tam boli nejaké zápasy a tú poriadnu letnú prípravu som dlho nemal. Uh-huh. Čiže možno aj preto sa niečo takéto odohralo v mojom tele, že potreboval som možno si dať takúto poriadnu prípravu. Ale čo sa týka basketu, tak s Maťom Blahom, ktorý je najkreatívnejší človek na svete, mám taký pocit, tak s ním také drily robíme, že asi budovať tú kreativitu stále, lebo tá podľa mňa je neobmedzená, lebo okej, máš zo pár move-ov, ktoré robíš stále, že na tých si dobrý, ale jasne. Potom, keď chceš ešte ďalšie niečo popridávať, vidíme aj však v NBA, čo teraz robia tí chalani s tou loptou, to je neskutočné. A tie variability toho driblingu, je to neskutočné. 1, 2, 3, 4, vieš, vidíš, pozeráš na to, Stephen Curry a tak. Čiže asi na tomto tá kreativita, že byť taký koordinovaný so svojím telom a vlastne mať to všetko pod kontrolou zároveň. Mm-hmm. Čiže toto je asi také, že na čom tak pracujeme väčšinou. Takže shout out to Blaho za jeho skills. Jasné. Pozor na prešlap. To je ono. Šotík taktiež. Ja ten štipec není taký oný, čo? Není taký, hej. Verím si. Aha, gol. Dáme si nejakú klasiku. Layup pod nohu. A mis, čistý. Yes. Top 3 úspechy v basketbale. Rozmýšľam, bolo ich akože dosť, ale top 3 úspechy. Moješ individuálne alebo tímové. Hej. Vieš čo, za jeden individuálny úspech, ktorý mi teraz ešte hneď vril do pamäte, bol keď som bol mladý a dostal som sa na Adidas Eurocamp. Okay. Medzi NBA scoutov, NBA trénerov. Môj hlavný tréner bol Nick Nurse,
a za Toronto Raptors momentálne je podpísal... Phoenix, Philadelphia, nie? Philadelphia. Philadelphia? Nick Nurse. Polána Philadelphia. Hej, ale on bol vlastne môj hlavný tréner tam a vlastne boli tam, neviem či je Scott Brown z, a takýto akože, to bol taký, že celkom taký môj, že čo si doteraz pamätám, že to bolo také na trošku taký, na takú Ameriku štýl, že vlastne všetci tí hráči, čo sú v NBA, teraz Darius Garland a títo, tak som proti ním odohral a dosť solidne. Zion Williamson tam bol vtedy a tak, čiže akože celkom memory, vieš, keď si to pozrieš teraz, že kde sú tí chalani a kde som ja, ale nie, nie zase, je to také dobrá spomienka. Ďalší úspech asi aj kľudne asi majstrovský titul na Slovensku, lebo ten si myslím, že či už pre mňa, že ako Slovák som si to dodal do takého mojho merku, ale taktiež aj pre Spišsku. Tam si bol MVP finále. Playoff. Áno. Ale tam sa nám podaril aj slovenský pohár, aj vlastne majstrovstvo Slovenska. No, vlastne titul. A myslím, že pre Spišsku to bol tiež veľký úspech, určite. Lebo trápili sa dlhé roky. A konečne si myslím, že tam robia, stále robili dobrú robotu, podporovali mladých, ale teraz začali zase sa dostávať do tej topky. Čiže určite shoutout tu Spišska. Veľmi dobrý čas som tam zažil, spoluhráči, manažment, všetci, že akože určite ten klub je teraz na veľmi dobrej úrovni. A ďalej by som asi povedal... Ešte jeden, z rukávom si vyťahnuť. Akože som majster aj Poľska, ale vtedy som akože bol ešte mladý, nemal som nejakú extrémnu minúsáž, ale... Asi aj to je to veľký úspech. Nemôžeme si každý povedať, že sme majster Poľska, lebo tá liga je zase o niečom inom, ale asi aj toto. Takže si majster slovenskej aj poľskej ligy. Aj poľskej ligy, tak. Good job, ideme ďalej. Dáme si takú kariovku, taký scoop shot. Ježiš, poty, sorry. Ale myslel som, že je dobre. Myslíš, že je OK? Oh. Okay. Poza chrbát. Dovidenia. Slabú ruku máš ako na tom? Slabú? Tak nemám slabú ruku. Lávačku 6, tak toho ukončíme. Ja nemám slabú ruku, on to ešte nevie. A nie ja. No, som zvedavý. Je tam. Tiekakas. To môže byť prvý, čo ty prehráš vlastne. Dobre. Tak môžeme tak spraviť. No ešte nehovor, hop. Game over. A mám ešte poslednú otázku, na záver. Gól. Mario, ako sa zmenila tvoja rola v živote momentálne s príchodom syna? Čakal som na túto otázku. To musela byť. Jasné. Určite je to jeden z najkrajších pocitov, čo som kedy zažil asi. Myslím si, že pán kamera nám vie povedať, o čom to je. A určite tie priority sa trošku posunuli inak, že není si len ty na prvom mieste, je to niečo iné, ale zároveň stále treba myslieť aj akože na seba. To nie som teraz nejaký sebecký alebo niečo, ale skôr je to také, že teraz tie prvé mesiace je to také, že mamina. Teraz už začal konečne aj tak, že sa na mňa usmievať jeden z druhým, čiže už to začína byť také púto aj medzi nami. Ale ako hovorím, že tie priority sa určite trošku shiftli na druhú stranu a Je to zase ale výborný pocit, že už mám takto niekoho, nejakého feláka malého, čiže... Šroba. Vidíš, to si výborne povedal napríklad. Takže asi, hej, vidíš, že si mi normálne hneď vyčaral úsmev, keď som si na to spomenul. Takže asi takto. Super, díky moc za rozhovor. Držíme ti palce do budúcna. Drž sa. Ďakujem aj ja. Ďalšie L-ko na mojom čele. Je to v p***či. No vlastne, jak začal, nie? Že hor. Aj, nemyslím na predčasné víťazstvo, to hovoril Rafael Nadal. Aha. A ja som to... Bonusová otázka, Mario. Keby si mohol ísť na večeru s Vašom Patejdlom alebo Jožom Rážom? Vašo. Prečo Vašo? Toto máš od niekoho túto otázku? Nie. Fakt, že si vymyslel? No. Prečo Vašo? No. Neviem, Vašo je mi asi sympatickejší človek a...
My máme tiež takúto otázku jednu v partii, takže... Hej, som trafil? Rozdeľujeme sa na tým Vašo a na tým Jožo. Aha, že ste 50-50 alebo... Mám trošku v inom podaní. To je v ktorom? Myslím si, že Jaško je tým Vašo a ostatní všetci sú tým Jožo. Takže dvaja proti... Proti svetu. Proti svetu. Top. Dobre. Díky za otázku, nepoviem kto. To? Hej. Kto sa toto svítal? Marek to bol, ne? Marek? Marek. Marek. Kožitek.